Evolve X10 Ultra. Odolné smart hodinky, pripravené držať krok s každým vaším pohybom. Dominantou je AMOLED displej s odolným sklom Gorilla Glass. Oceľové púzdro doplňajú decentné detaily a bočné ovládacie tlačidlá. Hodinky sledujú kroky, vzdialenosť, kalórie aj dennú aktivitu. Ponúkajú viac než 170 športových režimov a vďaka duálnej GPS máte vždy presný prehľad o výkone aj trase. Na šport aj náročné podmienky v teréne ponúkajú odolnosť IP59K a vodotesnosť 5 atmosfér. S Bluetooth volaním, inteligentnými notifikáciami a výdržou 10 až 12 dní máte všetko dôležité stále po ruke, bez zbytočného nabíjania aj hľadania telefónu. Štýl hodiniek si môžete kedykoľvek jednoducho prispôsobiť aktivite aj outfitu vďaka vymeniteľným silikónovým a kovovým remienkom. Či už vyrážate na tréning, do mesta alebo do terénu, Evolve X10 Ultra sú vždy pripravené na ďalšiu výzvu.